Určite v dnešnom videu budeme robiť s takýmito tyčinkami, určite ich poznáte. Sú to čokoládové tyčinky. A dnes vám dám jednu s nimi radu. Tí, čo nemajú radi vnútri, počkajte, túto čokoládu. Tak budeme potrebovať len tanier a tú čokoládu. Tuto vám vždy niečo tak odpadáva, tak to si spraviť. A takto to budete odlamovať. Ten tanier máte na to, na tú čokoládu, lebo vypadne z toho a niekedy sa vám aj nalepí na ruku. Nemusíte ju jesť, ale aj môžete jesť. Niekomu ju dáte jesť. Ale musí to byť aspoň otvorené celý deň. Toto, celú noc aspoň, tak. Tak to už to. Pozrite, tak toto. Toto môžeme jesť. Takže aj to druhé idem. Už to pozrite, už to idem. Druhé. To mi ostalo. Ja to dám potom mojej sestre, lebo ja nemám rada tú vnútri čokoládu, tak som sa s tým hrala. Tak to mi to tej vyšlo. Poď sem, Veri, na video. Toto je moja sestra Veronika. No a už mám takéto dve. A môžete si dať, tí, čo nemajú radi tú čokoládu vnútri. No, ochutné. Ale ty zješ tú čokoládu, vyzerá to trochu ako hovienko. Tak. Ahojte, napíšte mi zase, čo môžem s týmto robiť, ako je to dobré, ja to spravím. Bye, bye.